Boli nás hlava. A podrieť sa, môžeme sa dostať aj von. No nič. Poďme, my to už vieme. My sme v tejto hre profesionál, chápete to? Jak to otvoriť? Niečo zaujímavé, nič tu není. Dobre, tak poďme von. Počkaj, jak som toto. Dobre, kde je? Kde je tá sviňucha? Kamo, ja počujem. Dobre, padám. My sme péro. Fuj, to je nechutné. Koľko sa nám žukla? Otvoril. Takže ideme teraz po šrobováčik, zobereme ho a uvidíme, čo bude. Hej, my môžeme aj skákať. Kde si? Jakže po mne ide? Jasne, vždy nájdem! Asi mama. Kámoško. Áno, máme prvé koleso. Nice. Dobre. Ty vole. Chápete to, aby sme mali. Aha. Tam je benzín. Nuči, kde si? Nikde, babička. Nikde. Bože. Padáme. Dobre, tuto niečo. Ono tu už je, že? Dám ti granadír! Ja nechcem tvoje granónu. To by nám malo stačiť ináč. Koľko máme tam? Máme tam 20 litrov, ale záleží, akú má spotrebu toto autičko. Ďalší koniec, a to konkrétne bude cez dvere, takže uvidíme, či sa mi to podarí urobiť, ale písali ste mi super komentár, že ako to mám urobiť, takže ďakujem vám krásne a taktiež za super podporu, ty kokos, mňa už myklo, samozrejme aj taktiež, ako som hovoril, ty vole, za super